Niekedy sa minulosť neukrýva v knihách, ale v srdci jedného dieťaťa. Jedna trieda, jedna učiteľka, jedno tajomstvo, ktoré spalo príliš dlho. Pravda, ktorú nikto nechcel počuť, a odvaha, ktorú nečakal nikto. Na niektoré príbehy nemôžeme zabudnúť, lebo v nich stále žijeme. Tajomstvo za školskými stenami. Už čoskoro vo vašom kine.